Pred to, že talk show Jana Krause mám veľmi rada. A musím sa priznať, že ju párkrát aj pozerám, keď som v zahraničí, tak som rada, že to dávajú na YouTube a cez internet je to možné vidieť. Práve preto. Určite som veľmi rada, že tu môžem byť. No, rozmýšľala som nad tým celú cestu z Trenčína sem. Bolo to docela dlho, sú to 2 hodiny a myslím si, že to bude niečo práca, možno súkromný život trošku. Dúfam, že sa nebudeme nudiť. Určite, či ho to ešte baví. Oni Matúšov, myslím, že je jediná na Slovensku a Čechách. Robí ju veľmi dobre, lebo už je to pár rokov stále. A že či ho to stále baví, či má stále taký ten drive pre to, keď robí každú tú jednu show. Predsa len to robí na Slovensku, niekedy v Čechách. Bude toho veľa určite, takže či ho to baví. Veľmi sa teším a myslím si, že cítim trošku unavené, lebo tá cesta bola trošku dlhá, ale myslím si, že to zvládneme.